Takže vy chcete, aby som s vami podpísal exkluzívnu zmluvu? Prečo by som to robil? Pretože je to hlavne pre váš prospech. Keď to predávame celé my, môžeme sa do toho pustiť naplno. A ako to myslíte naplno? Zabezpečíme pre vás profi fotky, video, reklamu, pútavú inzerciu, proste všetko pre úspešný trade. Ale to má zmysel len vtedy, keď vieme, že to môžeme celé zastrešiť od začiatku až po rýchly predaj. A čo keď to zadám viacerým realiťakom naraz? Čím viac, tým lepšie, nie? Práve že nie. Každý to dá von inak. Iné fotky, iné video, iná cena a kupujúci tomu potom prestávajú veriť. A výsledok? Potom sa to ťažšie predáva a je v tom chaos. Aha, takže keď to predáva len jeden, je v tom poriadku. Presne tak. Máte prehľad, pokoj a výsledok. Dobre teda, hlavne nech sa to rýchlo a bezstarostne predá. Veď na to sme tu. Zbytočných starostí.